informačke o tom, že v poslednej dobe neprišli videá. Tu vidíte info, poradie videa spracené. Áno, to je ono. Teď sme to robili, že Resolution, potom Unturned a potom Flash Game. Potom, keď skončil náhle Unturned, sme začali Expedition Beyond a Flash Game, ale teraz som zistil, že mi to nejako nevychádza a preto to buďte proste, že či bude to Expedition alebo Flash Game. To vy rozhodíte, že čo má ísť. Potom to nejako zaradím, keď budeme mať ďalšie projekty. To zaradím tu nejako, aby sme zase mali za radom, že napríklad v stredu pôjde Expedition, štvrtok Flash Game a ešte také ide, čo prídu. Ale zatiaľ to vyzerá tak. To už by som povedal čaute. A ďakujem, že ste si pozreli tú krátku informačku. A dajte like a odber.